špička Českej ligy je naozaj veľmi, veľmi silná. Či už Sparta, ktorá, aj keď mnohí hovoria o krize, aj tak toto bola šanca, veľká šanca. Pozrieme sa na to, čo urobí Slovácko. Dlhý center. Aj, dobre. Veľmi pekne na Holmana. Ej, a to je presne to, čo som povedal. Center. A prehrávame 0-1. Ničovi. A tu sa nám naskytá možnosť. Moha na ľavej strane. Oj, škoda toho. Vonkajším príhľadkom. Ej, škoda, ale center naozaj pekný. Ale je to tu zas Marko DeMarco Suchocký. No! Gól! Je to tam, priatelia, je to tam. No, neostáva nič, nelen veriť, že aj pre dobro slovenského futbalu, ale teraz pozor. Aj. Moha sa dostala do voľného priestoru. Vedie si loptu.